Už vieš viac kórejčiny, než si myslíš, z K-drám, K-popu a Netflixu. Tieto slová sa stali globálnymi. Squid Game, K-pop, dokonca ich pridali aj do oxfordského anglického slovníka. Prečítajme si ich po kórejsky. Toto už ješ. 김치, Znamená to kimči. Práve si to prečítal sám. Každá K-drama to kričí. 대박, Znamená to úžasné. Lomka jackpot. Práve si to prečítal sám. Každý fanúšik K-popu to pozná. 오빠, Znamená to starší brat pre dievčatá. Práve si to prečítal sám. Toto je teraz v oxfordskom slovníku. 먹방, Znamená to jedálenská show. Práve si to prečítal sám. Kórejci povzbudzujú týmto slovom. 화이팅, Znamená to, že to dokážeš. Práve si to prečítal sám. Túto spoveď si počul. 사랑해, Znamená to milujem ťa. Práve si to prečítal sám. Toto si videl v K-dramách. 한복, Znamená to kórejský tradičný odev. Práve si to prečítal sám. Slávne kórejské BBQ. 불고기, Znamená to grilované marinované hovädzie. Práve si to prečítal sám. Obľúbená pochúťka v Kóreji, dokonca aj v Squid Game. 김밥, Znamená to riasový ryžový rolát. Práve si to prečítal sám. K-pop idoly sú majstri tohto. 애교, Znamená to roztomilý šarm. Práve si to prečítal sám. Webtóny, ktoré sleduješ, pochádzajú odtiaľto. 만화, Znamená to korejské komiksy lomka webtón. Práve si to prečítal sám. Vlna, ktorá ťa sem priviedla. 한류, Znamená to korejská vlna. Práve si to prečítal sám. A posledné, už to môžeš čítať. 위아숨, Dvojité V jasom. Nauč sa to všetko zadarmo na korean.viasom.com. Úžasné. Práve si prečítal 13 skutočných kórejských slov a vieš, čo znamenajú. Teraz čítaš kórejčinu. Pokračuj. Choď na korean.viasom.com na bezplatnú prax. Odkaz je nižšie.